Petíciu usilujúcu o zákaz herní nielen v Dúbravke, ale na území celej Bratislavy sa rozhodla osobitne podporiť krajská organizácia SDKU DS iniciatívou, ktorou sa zaviazala vyzbierať 20 000 podpisov z potrebných 120 000. Iniciatívu oficiálne odštartoval na Nejedlého ulici mestský a miestny poslanec Juraj Káčer spoločne s kolegami z Karlovej Vsi Petrom Húskom, Nového Mesta Liborom Gašpierikom a poslancami miestneho zastupiteľstva Vladimírom Strakom, Dušanom Mikulášom, Tomášom Husárom, vicestarostom Ľubošom Krajčírom a povereným vedúcim oddelenia školstva, kultúry, športu a projektových činností Štefanom Macejákom. Ďakujem, že ste dnes prišli. Ako viete, hazard nemá obmedzenia v počasí a aj my budeme teda vytrvali v tejto téme. Dnešnou témou je hazard v Bratislave a podpora petičnej akcie, ktorú spustili pred mesiacom zhruba starostovia na čele s primátorom. Nám sa len trošku zdá, že ako keby tá petícia zamrzla niekde na webe a preto sme sa rozhodli podniknúť niektoré kroky ako regionálne združenie SDKU DS v Bratislave. A o tých krokoch a o našich aktivitách by vás teraz poinformoval Juraj Káčer, ktorý je mestský aj župný poslanec za SDKU DS. A ja som veľmi rád, že túto akciu prišli podporiť aj naši priatelia z iných politických strán, aj z iných hnutí a dokonca aj z iných mestských častí. Juraj, nech sa páči. Ďakujem za slovo. No, ako Dúbravka, v podstate ako miestny poslanec Dúbravky, ale zároveň mestský aj župný poslanec, sme, ako už v médiách prebehla tá informácia, sme robili kontrolu. V podstate prvý sme začali s nejakým tým bojom v zmysle herní, pretože herní sa nám tu rozrastajú ako huby po daždi. Táto kontrola však ukázala, že herne naše všeobecne záväzné nariadenie o otváracej dobe nerešpektujú a celkovo sa toto všeobecne záväzné nariadenie ukázalo ako nezrovna efektívny spôsob boja s týmto druhom podnikania, nakoľko tie pokuty sú pre nich naozaj nie limitujúce a nemajú problém tieto pokuty zaplatiť a pokračovať vo svojej činnosti. Ešte teda dodám, že 4 z 9 herní v Dúbravke boli otvorené a preto sme sa ako regionálne združenie Bratislavské SDKU sme sa rozhodli, či dáme voči našim obyvateľom a našim voličom taký záväzok, že 1/6 tejto petície, čo znamená 20 000 hlasov, vyzbierame. Myslíme si, že nie je naozaj dostatočné šírenie tejto petície prostredníctvom facebookových alebo teda sociálnych sietí a odhodli púšťame sa do boja takým štýlom, že budeme stáť na uliciach a budeme to zbierať priamo medzi ľuďmi v teréne. Zabezpečíme aj ďalšie miesta, kde budú môcť ľudia podpisovať, nakoľko dopyt obyvateľov po zrušení tejto činnosti na území Bratislavy je naozaj veľký a my spravíme všetko preto, aby sme obyvateľom Bratislave umožnili s touto činnosťou skoncovať. Ešte ak dovolíte, my tu máme takú mapku, je to z denníka N a autor je asi Boris Švihran, ak si pamätám správne. A toto modré more v Bratislave, to sú herne. Žlté domčeky a eurá sú nebankovky a záložne. Ako máte možnosť vidieť, ako drvivá väčšina mestských častí je akútne posiata týmito prevádzkami. Čiže lepšie by asi bolo, keby tam boli materské škôlky, parky alebo iná dostupná verejná služba skôr ako herne. Čiže aj to je jeden z dôvodov, prečo do tohto ideme. Ale chcem kolegov poprosiť, ak majú nejaké skúsenosti oni s mestskými časťami, ja ešte môžem povedať, že jedna situácia je bizarná, to je pred ktorou sa nachádzame my, že tu je herňa a tu je materská škôlka a škola vo veľmi tesnej blízkosti. My v Karlovke máme niečo podobné, my sme mali veľké potraviny v centrume, ktoré minulý rok zrušili, presunuli ich na poschodie, čím sa znížila dostupnosť pre vozičkárov, seniorov a pribudla tam presne herňa tejto istej spoločnosti. Čiže je to naozaj zlé a Karlovka ešte špecifická tým, že tam málo dostupných verejných služieb. To sídlisko má charakter už panelákovej mestskej časti a je problém tam nájsť pomaly kaderníctvo alebo nejaké dobré potraviny alebo nejaký podobný typ služieb, ale hernie je tam teda naozaj veľa. Dali sme si taký záväzok, že by sme chceli uskutočniť tento zber počas letných a jesenných mesiacov. Budeme samozrejme robiť všetko preto, aby sa nám to podarilo počas týchto 3, 4, 5 mesiacov vyzbierať týchto 20 000. Vieme, že to nebude jednoduché, preto sa zapája celá naša členská základňa v rámci Bratislavy a verím, že to spolu dokážeme. Ja som teda prišiel podporiť kolegov, ktorí vlastne začali túto akciu v Dúbravke. My samozrejme na Novom meste takisto sa stretávame s týmto neblahým javom. Ja som veľmi rád teda, že takéto niečo bolo naštartované a našlo takúto silnú podporu v Bratislave. Máme to napríklad v našej mestskej tržnici na Trnavskom Mýte, kde vlastne sa tam potom zhlukujú takéto asociálne
živli, to doslova poviem, robia tam neporiadok, je to do noci potvárané, sú tam, boli tam aj strelby minulosti, teda boli tam aj nejakí mŕtvi ľudia z takejto činnosti, si dovolím povedať. A určite podporujeme takúto petíciu, podľa príkladu práve kolegov z Dúbravky, rovnako sme začali zbierať, nedali sme si taký silný záväzok, takéto veľké číslo 20 000, ale pôsobíme v rámci našich, či už polikliník, alebo stredisk, kde sa stretávajú naši občania, či už stredisk kultúry, alebo klubov dôchodcov, tam sa snažíme zbierať tieto podpisy. Možno vybehneme takisto na takéto verejné miesta, lebo si myslím, že sa to dotýka naozaj všetkých obyvateľov. Ešte aby sme si pripomenuli, aká bude teda postupnosť, je potrebných 120 000 podpisov od občanov Bratislavy a ak sa toto podarí, aké budú následné kroky? Následne táto petícia bude odkomunikovaná v mestskom zastupiteľstve, kde mestskí poslanci rozhodnú, či sa daná aktivita, respektive daná podnikateľská činnosť na území Bratislavy zakáže alebo nie. Ale podľa dostupných informácií a celkovo komunikácií s kolegami naprieč politickým spektrom má podporu táto aktivita, čiže si myslím, že v mestskom zastupiteľstve verím, že to problém nebude. Ja teda môžem samozrejme povedať len za seba a ako záväzok SDKU, že SDKU určite bude hlasovať za zrušenie hazardu v rámci Bratislavy. Asociácia herní napríklad argumentuje tým, že príde 2000 ľudí o zamestnanie, ale ja vám garantujem, že zachránime 2000 slovenských rodín. No,